Som učiteľ 41. rok. Viac ako 20 rokov som bol na hodevnej škole a v roku 2006 som prišiel na gymnázium Púchov, takže toto je môj 19. školský rok a budete ma tu musieť strpieť a vás sa tu tiež bude týkať ešte jeden školský rok, teda ten budúci bude môj posledný na gymnáziu a bude to zároveň 20. školský rok, ktorý som na Púchovskom gymnáziu. Aké sú hlavné ciele a vízia našej školy? Najdôležitejšie je poskytnúť priestor žiakovi na individuálny rozvoj, zistiť vlastné schopnosti a rozvíjať ich a ako si nezapadnúť medzi ostatnými, prejaviť tú svoju individualitu. A k tomu je nasmerovaný aj školský vzdelávací program, my ho tak vzletne nazývame Dosiahni vyššie, ktorý žiakom či 4-ročného alebo 8-ročného gymnázia v každom roku dáva nejaký priestor na to, aby ste sa rozvíjali. Akými najväčšími zmenami prešlo naše gymnázium po 20 rokoch vašeho riaditeľovania? Materiálne bola tá škola vo veľmi zlom stave, rozpadali sa múry, zatekalo nám do striech. Ten stav bol dosť teda taký, povedal by som, zúbožený a toto sa nám za tie roky podarilo. Prvá bola veľká rekonštrukcia vlastne všetkých priestorov, ktoré máme okrem budovy škôlky, lebo to sa do projektu z Európskej únie už nevmestilo, takže to prvé, čo sme robili, tak bola výmena okien, výmena striech a zateplenie budovy. To bol taký najväčší projekt. Potom sme robili také tie menšie projekty, ktoré poskytli možno viac priestoru na rozvoj. Jedným z toho je napríklad toto krásne podkrovie, ktoré sme spravili v dĺžke 75 metrov. Vlastne sú to 4 veľké učebne, ktoré používate buď ako vestibul, alebo ako učebňu, alebo máme tam školské divadlo, alebo pre malých žiakov pre hudbu. V rámci Interregu, čo je cezhraničný projekt Slovenska a Čiech, sme vybudovali hvezdáreň. Veľmi by som povedal pyšný na športový areál, alebo k veľkej telocvični, ktorá má rozmer 20x30 metrov, ktorá už bola v minulosti postavená, tak sme jednak spravili ihrisko na nádvorí, workoutové ihrisko na nádvorí a pred 2 rokmi sme dostavili ešte gymnastickú telocvičňu. Zrekonštruovali sme všetky laboratória biológie, fyziky, chémie. Na tejto škole učím od roku 1984. Učím matematiku a chémiu, no a svojho času som učila ešte aj technickú chémiu. Nachádzame sa v chemickom laboratóriu, kde sa vyučujú chemické cvičenia. Sme z toho veľmi spokojní, pretože po dlhých rokoch sme sa dočkali naozaj veľmi pekného laboratória. Také iné pokusy sa robia v rámci chemickej olympiády. No a pri aj seminárnych prácach a pri chemických olympiádach niekedy spolupracujeme aj s fakultou priemyselných technológií v Púchove. Čo je síce taká pýcha, ale na druhej strane musím povedať, že veľmi málo používaná pýcha je hvezdáreň, čím sa môže pochváliť málo ktorá škola na Slovensku. Máme hvezdáreň aj s učebňou, ale záujem študentov je malý, väčšinou len malí žiaci sa tam sem tam prídu pozrieť a budeme musieť na tom popracovať, aby sme to spopularizovali. Takže na gymnázium v Púchove som nastúpila vlastne v septembri v roku 2024, takže učím presne 9 mesiacov. Učím španielčinu a dejepis, vlastne vediem aj
maturantov a seminaristov v dejepise a snáď za pár rokov budeme mať aj maturantov zo španielského jazyka. Veľmi sa mi páči na gymnáziu. Mala som troška obavy, keďže som čerstvý absolvent, že idem do niečoho neznámeho a predsa aj moji kolegovia majú veľmi veľa skúseností a veľmi si vážim každú jednu radu, ktorú mi dajú. Cítim sa tu veľmi dobre, s ničím vlastne nemajú problém, keď potrebujem s niečím poradiť alebo pomôcť, takže je to fajn.